Dobrý deň, devčatka, ženy, dámičky. Predvádzam vám tieto šatičky overálikové, už som ich predvádzala, ale doplnili sme farbičky, takže vám ich predvediem opäť a znova. Tu nám ich naskladali, červené, cyklamenové, ružové, mám aj takéto na sebe a ešte takéto farbičky máme. Takže robte fotečky, dievčatá po jednom, pomaličky budem ukazovať a potom mi posielajte, o ktoré máte záujem. Opakujem sa, sú pod tým nohavice, také krátučké, takže sa nemusíte bať, že vám bude niečo vidieť okrem pekných nožiek. Tieto šaty oblečú dievčatá do obvodu hrude 110 cm, ja mám 100 cm, ale vidíte, ešte sa do toho zmestí väčšia žena. A čo by som ešte k tomu povedala, sú viskozové, nie sú elastické, ale sú jemnulinké, mušelinkové, nepriesvitné, vďačné. Ja mám tu na tak len okolo hrude, tú gumičku tu, ale také, že keby ste sa chceli, že sa bojíte, že vám to bude vpadať, alebo že vznikne nový model, tak môžete takto krásne previazať. Tie mašličky sú všade, aj tu na týchto šatách mám schovanú tú mašlu, takto aha sa vytiahne a môžem si takto krásne previazať tu dozadu. Tieto šaty sa teraz nachádzajú v predajničke Heo na Predmestskej ulici 60 alebo na ulici Botova 5, taktiež Žiline. Hoď čo vás zaujíma, čo sa tohto modelu týka, alebo hoci ktorého mi volajte, ja vám rada na každú otázočku odpoviem.